Duryodhana pozorne sledoval celú vojnu v Kurukšetre. Posledné 4 dni mali Pandavovia navrch. Mám len 2 ľudí, ktorí ma môžu silno podporiť. Jedným je Bhishma a druhým Karna. Keby tu Karna bojoval po boku Bhishmu, bez pochyby by som to bol ja, kto by mal prevahu, lamentoval. Všimli ste si to? V bitkách z posledných 4 dní sa o Karnovi vôbec nehovorilo. Dôvodom je, že Karna sa počas týchto dní nezúčastnil na vojne v Kurukšetre. V noci pred začiatkom vojny sa totiž staršinovia kauravského vojska zišli na zhromaždení, aby naplánovali stratégiu boja. Každý z nich pripravoval bojové plány podľa svojich silných stránok. Po dokončení stratégií Bhishma naposledy povedal: Duryodhana, hovorím ti to pre tvoje vlastné dobro a pre dobro nášho ľudu. Keď sa táto vojna začne, bez ohľadu na to, aký sme silní, bez ohľadu na to, aké veľké je naše vojsko, určite prehráme. Pretože na strane Pandavov je moc väčšia než všetko ostatné, dharma. Na našej strane stojí adharma. Aj keď adharma najprv zvíťazí, nakoniec zvíťazí len dharma. Počúvaj ma, daj Pandavom kráľovstvo, ktoré im právom patrí. Nechceme sa nešťastne pozerať na to, ako umierajú naši vlastní muži. Keď Bhishma takto radil Duryodhanovi, Duryodhana sa obrátil na Karnu a spýtal sa: Karna, čo si myslíš? Povedz mi to. Hoci sa Karnovi osobne myšlienka na vojnu nepáčila, z vernosti k priateľovi a aby dodržal svoj sľub, odpovedal: Duryodhana, nezúfaj, som tu priamo po tvojom boku. Aj keby ťa nikto iný nepodporil, budem stáť pri tebe. Spôsobím koniec Pandavov a zabezpečím ti víťazstvo v Kurukšetrskej vojne. Som s tebou. Kým sa Karna snažil Duryodhanu upokojiť, Bhishma sa po vypočutí Karnových slov veľmi rozzúril. Ty bezcenný syn Vozatajov, môj vnuk ťa vyzdvihol na trón, ktorý si nezaslúžiš. Hovoríš o tom, že si silný? Ty, ktorý nosíš na hlave len hromadu kliatieb, si silou kauravského vojska? Nemáš v sebe ani štipku dôvtipu. Myslíš si, že nám môžeš zabezpečiť víťazstvo? Poznaj svoje miesto. Zostaň tam, kam patríš. Ak povieš čo len jedno slovo viac, než je nevyhnutné, postarám sa o tvoj koniec. Práve kvôli tvojmu zlému vplyvu bude život môjho vnuka zničený. Karna nemohol zniesť toto poníženie. Vybuchol na Bhishmu Pitamaha. Bhishma Pitamaha, použil si proti mne slová, ktoré nikdy nemali zaznieť. Naozaj vieš, kto spôsobil túto vojnu v Kurukšetre? Vojnu, v ktorej sa navzájom vyvražďujú ľudia, ktorí boli kedysi rodinou? Nie je to nikto iný ako ty. Ty a tvoj veľký sľub ste hlavnou príčinou toho všetkého. Ty nesieš všetku vinu a predsa obvinuješ mňa? Rozzúrený Bhishma zreval. Ak ťa ešte na sekundu uvidím, skoncujem s tebou priamo tu. Na to Karna odpovedal: A ty si myslíš, že sa mi môžeš vyhrážať? Hneď ti hovorím, kým budeš nažive, budem sa držať ďalej od boiska. Až keď zomrieš, vkročím na boisko v Kurukšetre. Dovtedy sa vojny nezúčastním. S týmto sľubom Karna odišiel. Verný svojmu slovu, kvôli hnevu, ktorý v ten deň pocítil, sa Karna nezúčastnil na Kurukšetrskej vojne, kým Bhishma ešte stál. Preto sa o ňom doteraz vôbec nehovorí. V 4. noci vojny bol čas na jedlo. Tak ako v predchádzajúce dni, aj teraz kráľ Udupy pripravil presne také množstvo jedla, aké bolo potrebné. Ani príliš veľa, ani príliš málo. Všetci boli zvedaví, ako mohol kráľ Udupy dopredu vedieť, koľko ľudí sa každý deň dožije jedla. Začal sa 6. deň vojny. Jej intenzita bola ešte väčšia ako predtým a všetci bojovali so zúrivým odhodlaním. Bhimovým cieľom pre tento deň bol Duryodhana. Prišiel priamo k Duryodhanovmu vozu a raz udrel jeho koleso svojim mocným palcátom. Tento jediný úder rozbil voz na kusy a Duryodhana padol na zem. Bhima videl príležitosť, ako ho doraziť a vrhol sa naňho. Do cesty sa mu však postavilo 25 Duryodhanových bratov. Kým s nimi Bhima bojoval, prišiel Jayadratha a rýchlo Duryodhanu zachránil, zdvihol ho na svoj voz a odviezol preč. Keď videl, ako mu uniká šanca, Bhimov hnev dosiahol vrchol a hneď v ten deň zabil všetkých 25 Duryodhanových bratov. Priatelia, verili by ste, že len prečítanie najzaujímavejšieho príbehu môže zmeniť celý život človeka? Verili by ste, že keby ste takýto príbeh prečítali svojim deťom, naučili by sa všetky hodnoty, ktoré v živote potrebujú? A verili by ste, že na akýkoľvek problém, s ktorým sa vo svojom živote stretnete, teraz alebo v budúcnosti, môžete nájsť riešenie jednoduchým prečítaním príbehu? Áno, je to možné. Jedine s najväčším eposom, aký sa kedy v dejinách ľudstva odohral, Mahabharata. Tento príbeh je 100-krát veľkolepejší ako akýkoľvek superhitový film, ktorý ste kedy videli. Je to výzva.
Kompletný príbeh Mahabharaty, ktorý som napísal ja, je k dispozícii v 2 zväzkoch vo formáte knihy, aj elektronickej knihy na Amazone a v ďalších 43 internetových obchodoch. Je k dispozícii na celom svete v 54 jazykoch. Odkazy som uviedol v popise pod videom. Objednajte si svoj výtlačok teraz, pretože to nie je len kniha, je to pokladnica múdrosti nevyhnutnej pre váš život. Medzi tým sa Drona a kráľ Drupada pustili do boja. Drona vypustil na Drupadu 3 šípy a takmer pripravil kráľa o život. Drupada si uvedomil, že smrť je blízko a pokúsil sa z bojiska utiecť. Drona ho prenasledoval s úmyslom ho zabiť. Pandavovia boli na Drupádovi veľmi závislí, pretože veľká časť ich vojska patrila Drupádovi. Ak by zahynul, morálka a sila tejto časti armády by výrazne klesla. Dharmaraja vrhol na Bhimu znepokojený pohľad, ako by sa pýtal, čo teraz urobíme? Bhima sa na ňo pozrel a povedal, nie. Bhima mu odvetil, ako by chcel povedať, neboj sa. A potom obrátil pohľad na niekoho iného na poli. Ten človek zavrel oči a začal spievať nejakú mantru. Drona, ktorý cítil, že víťazstvo je blízko, pomyslel si, chystám sa zabiť kráľa Drupadu. Hlasno zafučal konchou a na svojom voze sa rozbehol za Drupadom. V tom sa Dronovi naskytol ohromujúci pohľad. Z ničoho nič začali kauravskí vojaci strašným spôsobom vraždiť vlastných mužov. Vydesený týmto divadlom si Drona uvedomil. Čo je to za podivnú ilúziu? Moji vlastní ľudia sa navzájom masakrujú? To musí byť nejaký trik. Nesmiem sa pritom nechať chytiť. Okamžite zakričal. Vojaci, vráťte sa! Bez toho, aby sa obzrel za seba, ustúpil v strachu a vzdal sa prenasledovania Drupada. Keď to Bhima videl, bol nadmieru šťastný. Ponáhľal sa k človeku, ktorý bol hlboko sústredený a povedal: Výborne, syn môj. Prinútil si Dronovú armádu ustúpiť bez toho, aby si prelial čo i len kvapku krvi. Tou osobou nebol nikto iný ako Gatotkacha, Bhimov syn od Hidimby. Celá scéna útoku kauravského vojska na seba samého nebola ničím iným než Ghatotkachovou ilúziou. Tak sa skončil 6. deň vojny. Na 7. deň sa intenzita ešte zvýšila. Bhishma usporiadal Manda Vyuha, špecifickú bojovú formáciu, zatiaľ čo Dharmaraja použil Vajra Vyuha. Arjuna vypustil Indru Astru, čím prinútil mnohých nepriateľských vojakov k úteku. Pandavovia mali opäť navrch. Po skončení celodennej bitky si vojaci sadli k jedlu. Dokonca začali uzatvárať stávky o to, či kráľ Udupi bude mať jedla presne dosť pre všetkých. Polovica sa stavila, že bude dostatočné, druhá polovica sa stavila, že nebude. Napriek tomu sa aj v ten deň ukázalo, že jedla je presne toľko, koľko treba pre všetkých, ktorí zostali. Niekoľko vojakov, ktorí už nemohli dlhšie potlačiť svoju zvedavosť, pristúpilo ku kráľovi Udupi a spýtali sa: Ako sa vám darí po každom dni bitky uvariť presne toľko jedla, koľko prežilo? Nikdy ste sa nepomýlili v počítaní. Na to kráľ Udupi povedal: Čo môžem povedať? To všetko je božská hra nášho Krišnu. Keď všetci ostatní dojedia, Krišna si príde po jedlo. Pretože viem, že ich má rád, vždy podávam pražené arašidy v samostatnej miske. Večer pred každým bojovým dňom hovorím: Krišna, netuším, pre koľko ľudí mám zajtra navariť. On veselo zje časť arašidov, ale určitý počet ich nechá v miske, potom sa na mňa s úsmevom pozrie a odíde. Ak nechá napríklad 100 arašidov, znamená to, že mám variť pre 100 krát 1000 i 100 000 ľudí. V prvý deň som sa riadil týmto výpočtom a ukázalo sa, že jedla je tak akurát. Od toho dňa som postupoval stále rovnako. To všetko je dielom pána Šrí Krišnu. Po týchto slovách kráľ Udupi odišiel. Priatelia, obsah ďalšej epizódy bude na úplne novej úrovni. Nenechajte si ho ujsť. Stretneme sa opäť budúcu sobotu v rovnakom čase. Medzi tým si hneď objednajte moje knihy o Mahabhárate. Odkazy na nákup som uviedol v popise videa nižšie. A ak ste sa ešte neprihlásili na odber môjho kanála, prihláste sa teraz. Dovtedy sa majte na pozore. Čau.